Hanka, ako ja nedbám, ale viem si predstaviť aj stretnutie a rande trošku lepšie ako niekde na mieste, kde... Na prhlavovisku. Niekde, kde nie je prhlava, ale tak ty si povedala, že teraz toto sa ti páči, tak mi povedz, že prečo? Vieš, ono, prhlava je veľmi zaznávaná, alebo prhly, preto máme rukavice. A mám ju kade tady po zahrade. Ja ale viem. Na tomto mieste zahrady mám špeciálne prhlavovisko, pretože ja prhlavu aj zbieram a teda konzumujem namiesto špenátu. Ale teraz si ukážeme, ako si aj z prhlavy urobiť prírodné hnojivo NPK. Počkali. To znamená dusík, fosfor, draslík. Draslík, rozumiem. Čiže takéto, čo vieme aj bežne kúpiť, ale umelé, tak ty samozrejme nepoužíváš takéto veci. Pravda, že. Takže ideme zase chodiť po tvojej záhrade a zbierať N, P aj K. Presne tak. A čo je z toho P ako prhlava? nie, ale ideš na to dobre. Prhlava rastie na miestach, ktoré obsahujú veľa dusíka. To znamená, že ona ten dusík do seba natiahne. Tak to je enko toto. A teraz si urobíme menej toho hnojiva, pretože pravda, že my v záhrade aj kompostujeme. To takže... som ti práve chcela povedať, že ja som si myslela, že ty vlastne akoby hnojivo najviac používaš kompost. Tak, čiže a aj tiež vlastne mulčujeme, to znamená, že aj tým rozkladom týchto priamo organických látok, ktoré sú na tom záhone ponechané. Rozumiem. Listy takisto sa zahrabávajú do záhonov, mm-hmm. tak vlastne rozkladom cez zimu... Niečo sa tam dostáva. Áno, áno, hnojivo, pravda, že takýmto spôsobom tie záhony dostanú. A tak to si záhradkári veľmi dobre poznajú, že táto trojkombinácia je dôležitá. Áno. Hovorím, a pokiaľ naozaj teda chcú sa vyhnúť tej chemii, tak vlastne toto je dobrý spôsob. Ja som veľmi zvedavá, že čo budú tie ďalšie zložky, lebo neviem si úplne celko predstaviť, že kde nájdeš napríklad taký fosfor, ale nechám sa prekvapiť, lebo ja viem, že ty to máš premyslené. Takže dusík už máme. Dusík už máme. Trus hydiny, teda nie len hydiny, ale hydinový trus obsahuje veľmi veľa rôznych zložiek. Dobre. Pričom obsahuje aj vysoký obsah fosforu. Ale my si ukážeme iné, prípadne, ukážeme v prípade, iné. Že niekto nemá teda ako hydinu. Áno. Dobre, tak poďme na ďalšie Takže, zložky. Takže v menších množstvách prhlava. Dusík máme! Dusík máme! Hanuška, no tak ideme zbierať ďalšie veci, ale zatiaľ tu vidím iba nejaké veľké lopuchové listy, tak neviem, že či toto je nejaké káčko alebo péčko. Alebo... Sú to veľké listy, ideme zbierať ďalej. Ale toto je kostiholekársky, silne liečivá rastlina. Tieto veľké listy? Tieto veľké listy, áno, u nás je všetko také trošičku nadrozmerné. Málo ľudí vie, že nielen koreň kostihoja liečivý, ale listy kostihoja obsahujú veľmi veľa draslíka, to znamená káčka. Aha. A kostihoj urýchluje zrenie rozklad kompostu. Čiže ja ho vyložene takto listy natrhám a dávam na záhony na zimu, aby sa tam vlastne rýchlejšie rozložili veci. A teraz ho použijem ako jednu z tých zložiek, ako káčko, áno, ako čiže draslík mm-hmm. do toho nášho prírodného NPK. Takže už máme aj dusík, aj draslík. Ono to vyzerá, že je tej hmoty veľa, ale obsahuje veľa vody, vieš? Ono vlastne, keď mm-hmm. sa to rozloží, vysuší, Chápem. Tak toho zase až tak veľa nebude. Hanuška, čo si to tu tak moje žmolkáš? No ešte nám chýba péčko. Veľmi dobrý zdroj fosforu je hydinový trus. Jasné. Sušený, pretože nemôžeš dať čerstvý, pretože obsahuje veľa amoniaku a tým pádom by spálil rastlinky. Okay. Ale tak to len ako na ukážku. No počkaj, ideme si skladať NPK. Tak. Plus si povedala, že ešte niečo viacej. Chodíme po tvojej záhrade. Už sme našli enko, teda dusík, to je žihlava. Áno. Už sme našli káčko, teda draslík, to je kostihojové listy. Tak. A teraz ideme pospájať. A teraz ešte k tomu péčku, k tomu fosforu, pretože nie každý má hydinu, alebo možnosť mať takýto vlastne, nemusí to byť len hydinový trus, môže to byť aj konské hnojivo. No teraz už vlastne sú všelijaké granulované a je to prírodnejšie. Áno. Ako minerálne hnojiva. V každom prípade banány pozná každý. Čiže banánové šupky sú veľmi dobrým zdrojom fosforu. Fantastické. Popol drevitý je veľmi dobrý zdroj fosforu. Preto naši starí rodičia sypali aj okolo stromov, aj do záhonov popol.
Takže dávame tam normálne popol. Tak. Celý takto, nebojíš sa toho? Nebojím sa toho. Toto zase nie je veľa, hej, ja robím len také ukážkové trošku množstva. Jasné, pretože... dobre. A tuto máme ešte vajíčkové škrupiny. Toto sú vajíčkové škrupiny, to je už taký bonus nad rámec NPK. CA? Pretože toto je vápnik. A tiež veľa ľudí nevie, čo s vaječnými škrupinami. Tak ja ich nechám vždy vysušiť, takto ich potom podrvím. Čiže snažíš sa, aby boli čo najmenšie? Čo najmenšie, takže... Ich tam vysypeme? Môžeme vysypať, hovorím. To bude také MPK plus vápnik. Dobre, pomáhame, veď je to niečo, čo sme našli buď v záhrade, alebo v domácnosti, áno, a pokiaľ to má áno. tie výživné hodnoty, tak, prečo nie? Tak, no toto je tá prhlava. Jasné. Toto je ten kostihoj ako draslík. Všetky tieto zložky sú veľmi dôležité pre rastliny. Tie rastliny sú v čerstvom stave, aj tá prhlava, aj tá kostihoj. Kebyže si to necháme vysušiť, tak potom sa to všetko nadrolí, pravda, že ano. Lepšie sa to premieša aj s tým popolom. Takže bol by tam vlastne taký prášok z toho, ale vlastne nám to nevadí, ono to všetko bude pracovať aj tak. Áno, áno. Takže toto vlastne na jeseň môžeme to dať na záhony a môžeme to skombinovať aj s tzv. Zeleným hnojením, čo je vysiatie repky, horčice, mm-hmm. ktoré vlastne do zimy trochu vyrastú. Keď príde mráz, tak oni vymrznú na povrchu, ale zároveň pokryjú ten záhon, rozložia sa tam a pohnoja ho. Rozumiem. Čiže toto normálne teraz by si takto zobrala, dala by si to na záhony? Áno. A ono sa to pekne spracuje, dostane sa to do tej pôdy dole. Áno, alebo to zapravím trošku. Zapravíš trošku. A pekne to vyživuje. Dobre, všetko sa dá. Všetko ja viem, že dá. U teba sa dá všetko, Hanka. Ďakujem ti veľmi pekne.